nechcela, aby ju manžel bil. Mňa to tak prinútilo sa zamyslieť nad tým, čo by sa tak asi stalo, keby ženy boli fyzicky silnejšie ako muži. Bolo by to tak, že by sme bojovali my dvaja proti domácemu násiliu ako levy. Toho som sa chcel, tomu som sa chcel dopracovať. Ďakujem. Kolega Lev. A ja by som bol šefom Aliancie mužov Slovenska. No. Žiadali by sme teraz rovnosť, aby nás nemlátili tie ženy. To by ste chceli, čo? Tam s Valčekom, tam s Kutáčom. A medzinárodný deň mužov. Áno. No. No. Ale aj otehotneť by ste mali. To by ja bol. Kedykoľvek v tom prípade, ale samozrejme. My ochotne. Olga, neprovokuj. Ak to môžeš vybaviť. My si neprovokuj.